Pred pár dňami sa lezec Martin Krasťanský vrátil spoločne s partiou Slovákov a jedným Čechom z Pakistanu, kde vyliezli na ikonickú Tower Trango. O tejto hore a nielen o tom sa dnes budem rozprávať priamo s aktérom tohto výstupu. Martin Krasťanský, vitaj. Ďakujem veľmi pekne, že si našiel čas. Teraz asi po tomto výstupe máš množstvo mediálnych povinností, je tak? No, celkom sa rozbehla taká menšia lavinka, dá sa to tak povedať. Ale sme samozrejme na Slovensku, takže to stále také lokálny piesoček, by sa to tak dalo povedať. A to lezenie predsa nie je ani olympiáda a nie je to ani futbal, takže je to trošičku na periférii. Takže ja som rád, keď sa trošičku svetla pustí aj na túto našu disciplínu. Takže vnímaš to len tak, že keď sa niečo podarí, prípadne nepodarí, tak sa o tom hovorí a inak je nejaké vzduchoprázdno o lezení? Tak úprimne, ako, ja veľmi nemám rád, keď sa píše v gro o lezení, keď sa stane niekde niečo zlé, hej. A, ako môžem chádom využiť taký ľudový výraz, že také zdochliarstvo, hej. Že jednoducho, keď niekde niekto umrie, niečo sa nezadarilo, tak vtedy sú tam všetky oné. Ale keď sa aj dobrých vecí zadarí, tak o tom sa nepíše, hej. Takže bol by som rád, keby to bolo samozrejme akože aj to pozitívne a dobré, lebo to je gro celého toho lezenia. Na gro toho úvodu venujeme práve Trango Tower, Pakistan, dosť taká exotika. Nie len Nepál a India, ale práve aj ten Pakistan, kde sú v skutku ikonické hory, aj keď nie sú to teda úplne že tie najvyššie 8 tisícovky, ale 6-7 tisícovky s nádherným profilom. Našli by sme ich požehnanie. Samozrejme, K2, nesmieme na to zabúdať, ale budeme sa venovať teda tomu, čo sa podarilo tebe, partii chalanov Trango Tower. Poďme si povedať, čo je to za horu. Tak Trango Tower nie je najvyšší kopec, alebo je extrémne vysoký. Tá nadmorská výška je 6254 metrov nad morom, s tým, že na rozdiel od všetkých tých klasických 8000-ovek alebo to ponímania tých veľkých kopcov, nie je to taký velikánsky, obrovský, zasnežený kopec, ale je to veža granitová, alebo zo žuly, ktorá má 1100 vertikálnych metrov a v podstate všetky tie časti tej steny patria medzi najväčšie steny vertikálne sveta, alebo big wally v takomto našom slengu. A s touto nadmorskou výškou v podstate patria medzi to absolútne najčo je v rámci planéty Zem. Dokonca aj tá Trango Tower alebo Nameless Tower, to je ten istý názov, je aj zapísaná akože najvyššia veža sveta. S každou takou horou, ak lezieš, asi horolezec sa spája možno taká tá prvá láska, ten pohľad, že pozriem sa na ten obrázok a poviem si, OK, tak toto raz budem chcieť vyliesť. Bolo to aj v tvojom prípade tak, že si mal ten sen, že sa tam raz dostaneš? Určite mal, ako samozrejme ešte pred érou internetu, kedy ja som začínal s lezením, bolo to v roku 99. A najdostupnejšie zdroje informácií boli časopisy. A u nás bol časopis Jamesák, kde bolo aj jeden článok o tejto veži, o tom Trangu, kde vyliezli v tom čase anglickí lezci. No a bol to jeden jediný krát v živote, kedy ja som si dovolil vystrihnúť nejaký obrázok, lebo si to vždy ukladám. A ten obrázok tejto veže bol u mňa v detskej izbe na také korkovej ikeácké nástenke pripnutý celé roky. A že som to vnímal tak, že to je strašne, strašne pekný kus skaly a že to má 1100 metrov. Zo všetky strany je to kolmé a nie je tam žiadna ľahká cesta. A tá estetičnosť, to všetko ma jednoducho priťahovalo, ale nikdy som si nemyslel, že by som sa dokázal dostať do toho levelu, že by som bol schopný tam aj ja ísť a vyliesť. No dobré, ako to teda celé vzniklo? Lebo už si naozaj vyprofilovaný a máš veľké cesty za sebou, veľa úspešných výstupov, aj návratov. Tak ako sa takáto expedícia dáva dokopy? Lebo predpokladám, že si ani neuvažoval tomu, že by si išiel sám. Tak, ale tak sám, ako áno, momentálne v túto sezónu tam vyliezol lezec sám, jeden taliansky, isté ne solo, ale ako pre mňa to lezenie aj o tom priateľstve a o tom zdieľaní tých pocitov radosti, úspechov a neúspechov. No a takže ja som tam sa chcel vrátiť. No a ako vznikla taká expedícia, ten prvotný impuls práve tento rok, kedy mne úprimne veľmi nevyhovoval, lebo mám zrovna malé deti doma, tak ten impuls došiel od českých lescov, ktorí vedeli, oslovili slovenský horolezecký spolok James, že či sa nechcú pridať a zorganizovať nejakú československú expedíciu. No a ja som bol trošičku smutný, pretože ja som v tejto oblasti liezol v roku 2012. Vtedy nám to počasie neprialo. Veľmi som si prial vrátiť sa čo najskôr, ale ako to tak väčšinou v živote býva, tak príde x iných
či už cieľov, alebo povinností, alebo prekážok. Ubehlo 12 rokov a vedel som, že teraz, keď tam pôjde taká tá česká aj slovenská špička, ako to zo začiatku vyzeralo, hej, lebo nás najprv na tom zozname cez ten Teams, keď sme spolu komunikovali, bol nejakých 14 ľudí, hej, tak to vyzeralo, že OK, teraz tam všetci pôjdu a najbližšie 5 rokov tam zase nikto nebude chcieť ísť, lebo zase pôjdu niekde inde do iných častí sveta. Tak ja som bol teda smutnúčky, že nemôžem ísť, ale keďže som doma dostal priepustku, tak trikrát som sa spýtal, či je to skutočne pravda a či si moja žienka uvedomuje, že ja pak budem na 5 týždňov mimo domu. A súhlasila s tým, vedela, že to môj veľký sen vrátiť sa tam za celé tie roky. A nakoniec sme išli. Takže ako vravím, to načasovanie bolo v rámci tých bratov Čechov. Nakoniec sme tam boli v podstate my traja Slováci, jeden Čech s nami v týme, boli tam aj iné české týmy, na iné kopce pôsobili, jeden český tým tiež na tento Trango, ale tí nevyliezli. No a 20 rokov skúsenosti zbierania z celého sveta. Spomeniem tých dvoch Slovákov, Tomáš Buček a Michal Mikušinec. Vy sa už lezecky dlhšie poznáte, že nešiel si do neznáma? Nešiel som úplne do neznáma, s Míšom som aj liezol predtým v Tatrách. Obidvaja, aj Michal, aj Tomáš sú slovenskí reprezentanti v lezení. Sú to naši najsilnejší skalní lezci s tým, že obidvaja, predovšetkým ale Tomáš, už vyliezli veľmi pekné a hodnotné výstupy v Alpách. To znamená, že oni už z tých stredných hôr nejaké tie skúsenosti mali. Míšo viacej času poliezal takisto v Tatrách. Postupne sa takým spôsobom profilujú nielen tých skalkárov, aj na tých horolezcov a ja som veľmi rád, že nakoniec prijali pozvanie aj na túto expedíciu, pretože v tej nadmorskej výške ešte neboli, že sa to nezlakli a že sme to dotiahli do úspešného konca. A dá sa aj povedať, že chemicky asi to tam zafungovalo vlastne okamžite, inak by to asi nešlo. Máš taký nejaký šiestý zmysel pri možno výbere tých spolulescov, že OK, toto áno, toto nie? Ako ja mám predovšetkým už aj veľa skúseností s tými rôznymi spolulescami, dá sa povedať, že ja som už tá staršia generácia oproti ním, takže tá moja už takým nejakým spôsobom vypadáva, už ako keby končila. Hej? A títo mláďa si majú sociálne vedomie, majú ťah na bránku a tak ďalej. A úprimne sa dobre leze s mladými chalami, pretože zábava, chcú, nehľadajú neustále nejaké problémy, prečo sa to nedá a chcel by som, nie je to ten podmieňovací spôsob v tej komunikácii. No, chcel by som, išiel by som, ale a tak ďalej, jednoducho išli. Chcem a idem. Chcem a idem. Hej. A to je niečo, čo mne jednoducho sedí. Hej. Pretože ak niečo skutočne chceme dosiahnuť, inak sa to nedá. Neustále iba špekulovať, lamentovať a tak ďalej. Hej. Ale je zaujímavé, že keby si mal v skorom veku, tak mohol by si byť vlastne otcom. Áno. Bral si to aj tak, že máš za nich určitú zodpovednosť? Bral. To je akože ono to bolo tak krásne ilustrované na tom, že ja som chalaňov nakladal do auta, leteli sme z Prahy a v podstate každého som bral z rodičovského domu, kde ich vyprevádzali rodičia. Hej, ako, áno, sú to 23-roční chaláni, vysokoškoláci, takže jasné, že to nie sú detská a tínedžeri, už majú svoj rozum, už majú, každý z nich lezie od útleho detstva. Takže to nie sú chaláni, ktorí lezú 2-3 roky, oni lezú vyše 10 rokov, možno viacej. Hej, takže ako oni sú fyzicky nadúpaní, majú už nejaké tie skúsenosti, to je v podstate ten vek, kedy tej mladosti a je tam, myslím, že tá šťastená nejakým spôsobom praje. Hej? Toto je ten vek, kedy sa majú ukázať svetu. Hovoril si o 5 týždňoch. Bolo to takto naplánované, že tá celá cesta bude trvať 5 týždňov? Bolo to naplánované, pretože človek si kúpuje letenku. My sme spiatočnú letenku nastavili, že bude flexibilná. To znamená, že keby nám chýbalo pár dní preto, aby sme v podstate ukončili expedíciu úspešne, tak kvôli letenke nebudeme zláňovať tesne pod vrcholom. Hej. Ale tých 5 týždňov je, dá sa povedať, je taká tá minimálna doba, čo tam človek strávi a má šancu reálnu a niečo vyliesť. Pretože prvá vec je tri lety. Hej. My sme leteli Dubaj, Islamabad, Skardu, vnútroštátny let. Následne sme museli s jeepom jeden celý deň, potom 3 dní sa šlape pod do základného tábora, ktorý je v okolo 4100 metrov. No a stena samotná naša začínala v 5100 metroch. Hej. To znamená, že kým sme sa vôbec na tú výšku 5100 metrov aklimatizovali, vyniesli sme tam veci. A tak to všetko trvá. To trvá čas, energiu, úsilie. Takže suma sumarom, keď sme reálne začali nejaký les, mám pocit, že ubehli až 2 týždne, kým sme opustili Slovensko. A
Jasné, že návrat už je rýchlejší domov, ale toto všetko v podstate uberá tomu čase, preto je to časovo a trošičku aj finančne náročnejšie. Je toto obdobie správne nalezenie na Trango Tower? V obecnosti áno. Bavíme sa o Karakorame. Oproti Nepálu a Himalájam, kde je jarná a jesenná sezóna kvôli monzumom. V Karakorame monzumy nie sú, takže to znamená, že to počasie tam plus minus v lete proste leto. Leto, uprostred leta je najlepšia sezóna, keď by to malo byť fajn. Ale samozrejme aj tu už globálne oteplovanie robí svoju šarapatu. Poviem príklad, kamaráti z Polska sa snažili v marci urobiť prvý zimný výstup na Trango. Ten sa nezadaril, pretože mali extrémne sucho, strašne silné vetry a tam skoro nebol sneh žiaden. My a v máji zrazu Američania zlyžovali Great Trango. Tento je ľadovejší, plochejší kopec a v máji zlyžovali. A v zime, kedy človek očakával, že sa bude lyžovať, tak presne opačne. No a u nás to zase urobilo to, že sme mali snehové labinozne pole na nástupe, ktoré tam obyčajne nebýva. Takže áno, uprostred leta treba ísť, tedy to je, ale už to počasie je stále veľký vabank. Už to nie je taká istota ako minulosť. Takže vnímaš to absolútne, že proste deje sa to. Nie sú to vymysly, sú tam veľké rozdiely, predsa lezieš ich z rokov, takže je to evidentné, viditeľné. Ty si viackrát hovoril, keby. Pracoval si s touto variantou, keby sa to nepodarilo, keby sa niečo pokazilo, keby niekto ochorel a tak ďalej a tak ďalej. Alebo to vypúšťaš ako náhle. Ideš hore. Nie, vzhľadom na to, že ja som mal ten čas obmedzený a mám. Hej, nech som sa vyhovoril na deti, ale každý dospelý človek, čo má deti, vie, že ale je to musíš. Veľmi náročné. To je proste fakt, s ktorým treba akože pracovať, lebo máme. Takže ja som v podstate aj tie celé mesiace predtým podmenil tomu, že som sa snažil všetko vyšperkovať, nehovorím k dokonalosti, ale byť pripravený na všetko to keby. To znamená, že som mal kamarátu lekárov, mali sme lieky lekárničku, keby tam bol fakt veľký seriózny problém, alebo tam nie je horská služba, tam nie je dokonca ani taká záchranná letecká služba, ako funguje v Nepále. Hej. To znamená, že tieto faktory, keby sme museli mať podchytené, hej, museli sme mať podchytené komunikáciu, počasie, stravu na 2 týždne v stene. A to sú všetko také drobné detaily, ktoré môžu znamenať úspech aj neúspech. Hej. Poviem príklad, obyčajný zapalovač. Človek kúpi 4 zapalovače, aby mohol ten jetboat, ten plyn, na ktorom potom horí oheň a topí sa sneh. To znamená základná vec, zapalovač. Hej, my sme kúpili ich 5. Nože v tej nadmorskej výške fungoval len jeden. Keby na ten jeden spadol, tak sme skončili. Hej. A to sú všetko také drobné detaily, ktoré rozhodujú o tom úspechu a neúspechu. A do akej miery zohralo pri tomto úspechu aj šťastie svoju úlohu? Tak určite, že veľa. Veľakrát si ten človek ani neuvedomí, že má v tomto danom momente šťastie. Hej. Poviem príklad, že okolo nás padla jedna lavína, ale našťastie sme vedeli lokalizovať, že kadiaľ si pôjde. O to krajšie aj v rámci toho šťastia bolo to, že napríklad oproti boli španielskí lesci v stene nalezení a tí videli, kde sme my pod nimi, takže tí aj kričali a tak ďalej. Hej. A to sú také tie veci, že fakt, keby sme boli lajdáci alebo čokoľvek, tak ideme stredom toho lavinového pola. Hej. To sú také tie hlúposti, ktoré sa stávajú. A vtedy je to šťastie, nešťastie. Mali sme šťastie na nás, lebo že stále to počasie nebolo tak úplne zlé, že by sme nedokázali liesť. To je to šťastie stále. Hej. Kedy, samozrejme, tými skúsenostiami to vyhodnocuješ, ale kedy vyhodnotíš, že OK, toto je ešte stále v poriadku a vrátim sa domov živý a zdravý? Ja som možno k tomu šťastiu aj také tej príhode úplne poslednú dĺžku, ktorú ja som ťahal, tým, že nám to v podstate každý deň v priebehu tých 2 týždňov snežilo a tie vrchy už sú viacej položené a sú zasnežené, lebo v tej kolme stene sa samozrejme až previsnuté, čo my sme liezli, sneh nedrží takmer vôbec. Tá nevýhoda bola vlastne na stranu druhú výhoda, že my sme nemali problém s vodou, so snehom, že sme tam dokázali občas nájsť snehové police veľké, kde sme vybudovali tie tábory, lebo sme sa posúvali stále vyššie a mohli sme si topiť sneh, mali sme dostatok vody. A úplne hore sa mi stala taký aniel strážny okolo mňa letel, že tie snehy tam neboli vôbec nosné, boli ako kryštálový cukor. To znamená, že človek sa na to postavil a jednoducho hrábal do hĺbky a nikde nebol nosný.
a pod tým bola skala a to bolo extrémne nebezpečné. Sice ten terén, keby to bol firnový sneh, tvrdý, tak je to úplne ľahký terén. Ale vzhľadom na toto všetko, že sa to nedalo odistiť, to bolo nebezpečné a ja som bol 20 metrov pod vrcholom a jak sa prehrábával, tak som zrazu už o 10. večer tam bola trošku aj taká pofúkovalo zla viditeľná samozrejme tma. A ja som našiel starý štand, to znamená, že kúsky lána jednu karabinu. A podľa topa som vedel, že máme ísť doprava na ten vrcholový hrebeň. Hej, takže stále som sa pozeral, videl som, že tam tie snehy nie sú nosné a na tú skalu, keď sa postavím, tak to môže celé so mňou spadnúť. Hej, a proste to by bol veľký, veľký problém. A ak sa zbadal ten štand a z neho išiel kúsoček starého lana smerom doľava, pod tým snehom bol zasypaný, čo tam nechali predpokladom Rusi v 2016 roku, lebo tí boli poslední, ktorí vylezli napravo od nás líniu vedľajšiu. A zrazu ja som sa nepozeral doprava a pozeral som sa doľava. A tam som našiel špáru, ktorá sa dala dobre odistiť bezpečne a vďaka tomu sme sa dostali na tých 20 metrov na ten vrcholový hrebeň. Keby tam to láno nebolo, tak možno ja stále som nadstavený, ten môj vnútorný software, že OK, cesta vedie doprava, musím to jednoducho za každú cenu, nehovorím za každú cenu, ale musím to jednoducho ísť tadiaľ. Toto ma nasmeroval ten aniel strážny a zvyšok toho ruského lána bol v podstate doľava úplne. A vďaka tomu sme sa dostali bezpečne na vrchol. Ale tak to sú aj tie inštinkty už, že? Hej, to sú aj tie inštinkty. Že to tak vieš nejak vyhodnotiť. Hovoril si aj o inej expedícii, koľko expedícií tam bolo dokopy. A zaujímavá, či si aj pomáhajú takto kvázi súperi na tých skalách, alebo práve naopak? Vonkom som to nevnímam ako nejaké súperenie na horách, minimálne aspoň v tomto big volovom svete. To nie je nejaká tlačenka na Everest, kde sa ľudia ako navzájom pod Hilaryho stepom čakajú a čugajú do seba. Bol tam talianský tím, alebo jeden talianský sololezec s dvomi filmármi, bol tam český tím a bol tam baskický tím, keby som povedal španielský, tak by sa urazili, takže sú to Baskovia. No a v podstate nám sa podarilo prvým a potom tomu Talianovi ako druhému týmu vyliezť na vrch Baskovia a Češi sa žiabu nepodarilo. No a po nás teraz tam sú Poliaci zase, tak ešte nemáme správy, že by vyliezli. Buď mi to potvrdíš alebo vyvrátiš, koná sa radosť na vrchole alebo nie? Ako by si zadefinoval tie pocity, keď si hore? Určite sa koná radosť, úprimne sme si to predstavovali oveľa krajšie, lebo človek vidí aj v tých na fotkách, ako vychádza, ako vyzerá ten vrchol, najmä sú tie výhľady, pohľady na K2, ktoré dá sa povedať, že s tušnou čiarou nedaleko, na všetky tie ikony okolo. Je to nádherné, lenže my sme tam žiaľbou vyšli v snehovej, už takej, dá sa povedať, že horšej výchrici, jak to nazvať. Takže my sme nemali žiadnu viditeľnosť. Bola tam zima, boli sme mokrí, boli sme už, ja neviem koľko, 15 hodín na nohách a mali sme toho plné zuby, takže áno, boli objatia, bola radosť, ale bolo tam aj zároveň ten tlak, že okej, že poďme rýchlo preč, lebo je to na extrém zima. Tam zo severnej strany, v podstate z druhej strany tej steny fúkal ľadový vietor, takže sme rýchle zlaňovali a to nám ešte trvalo nejaké 3,5 hodiny, kým sme sa dostali vlastne do tých portále, čiže do tých stanov závesných. A na druhý deň ešte celý, kým sme sa dostali pod stenu. Závesné stany, preto by som sa pristavila, aký je život na skale v kolmej stene v závesnom stane. Ako úprimne, toľko noci som ešte ja v portále, či nestravil, dovtedy som mal najviac, myslím, že 4 alebo koľko. A nie je to také romantické, ako to vyzerá. Hej, ten stan v skutočnosti nie je až taký veľký, ono aj kvôli hmotnosti sa samozrejme tí výrobcovia snažia, aby to bol čo najľahšie aj a zároveň funkčné. No a ten kompromis tam samozrejme ide na úkor tej pohody a komfort. Tam má človek stále nad hlavou nejakú slučku a nikdy to nie je úplne rovné. Takže také. No. Akože je to fajn, keď človek sa ráno zobudí a je tam zrovna krásne počasie, všetky tie nádherné výhľady, to je paráda. A zároveň si uvedomujem, že OK, také sú krásne výhľady a počasie, tak poďme rýchle liesť, využiť to naplno. A fajn, tak človek si zvykne na všetko, aj na šibenici, takže aj na takéto stany. Nechcem to nejak kategorizovať časovo, že by si to rozdelil, že toľko v stane a toľko v tej stene. A lezenie záviselo to asi aj od počasia. Ano. Ale úplne, že najväčšia nálož časová v tom stane bola aká? Tak ako, my sme zase, ako už keď bola tma, tak väčšinou sme sa stále snažili byť už v tom portále, či akože zalezený. Vždy sme sa snažili ten stan postaviť tak, aby sme mali na dosah rukou sneh. To znamená, že niekde blízko k nejakému snehovému
hrbu alebo poličku, aby sme, aj keď bolo zle počasí, iba odzipsovali, zobrali taký pohárik, sme mali kovový a dávali do toho JetBlue. No a takže my sme ráno vstávali, dajme tomu, že 7, nestávali sme na budík, pretože sme vedeli, že ráno, tým, že sme boli gročasu v západnej stene, je ešte veľký chlad a zima. A že kým tá stena trošku obschne a vyhreje sa, aby sme mohli liesť voľne, to znamená používať iba prsty a lezečky, aby nám úplne nezmrzli tie dĺžky, tam mali vyše 50 metrov samotné, tak sme čakali väčšinou do tej 10. Takže sme si topili sneh. Nebolo to niečo, že by človek neustále iba liezol a v tom portale, či teraz sa zazipsoval a padol polomrtvý a ráno zase akože púšoval úplne na maximum. Treba efektívne rozložiť aj tie síly a ak človek tam jednoducho sa nechce totálne vyčerpať alebo znechutiť úplne na začiatku. A o čom tak premýšľaš? Si to tak presne romanticky predstavujem, píšem si nejaký denník, myslím na tú rodinu. Tak Franta si písal, s ktorým ja som bol v podstate každú tú noc v Portaledži, lebo my sme tie stany mali dva, my sme dvojmiestne. Na izbe som bol s Frantom, čo bola naša obývačka, kuchyňa a aj spáleň, hej. A Frantu si písal denníčky. Samozrejme, každý z nás má nejaké tie smartfóny, takže ja som si pozeral veľa videí, rodiny, veci. Je krásne vnímať zeleň, ktorú my máme na Slovensku. Lesy, to je vidieť proste, aj keď človek len otvorí tú galériu a vidí kopec tých samotných drobných fotografií, že je tam veľa zelenej. Hej. Minimálne aspoň, čo ja mám z Liptova a zo svojho domova. A potom, keď sa vráti aj domov, tak potom to aj vníma, lebo tá krajina naša voní. Keď sme vysoko v kopcoch, tak je tam skala, ľad a vzduch čistejší, ale u nás sú viacej vône, u nás cítite lesy viacej a je to také niečo, čo tam pri pohľade v tom portále, či tak trošku chýba a tak ďalej. No a snažili sme sa zobrať aj knihu, ja som bol Marcusa Aureliusa, som si konečne prečítal v kľude, takže tak nejako. A proste ľahké čítanie. Ľahké čítanie, hej. A tak to je ľahké čítanie. Kam by si zaradil tento tvoj horolezecký výstup? Od 1 do 10. Čo sa týka aj náročnosti, možno aj tej odluky od rodiny, aj takej tej zodpovednosti. Čo sa týka tohto, tak určite 10. Hej, v rámci tých mojich vlastných. Ako bol som v Grónsku, boli sme v Patagónii, boli sme už predtým v Pakistane, kade tade po svete, ale toto je desina. Keď to berieme, že už samozrejme ja to vnímam, že mám 3 deti, rodinu a tak ďalej, takže už aj ten čas odlúčenie samozrejme pre mňa bolo náročné. Je to zaujímavé, že do začiatku to, že mi úplne v prvých dňoch úplne chýbali deti, že si tak vravo, že fakt chcem ísť? No tak ale jasné, že som chcel ísť, aj to je pochopiteľné, ale je to, aj vďaka tomu to je to náročnejšie. Aký je potom návrat do toho pozemského života? Nielen keď zlzíš z tej skaly, ale už sa vrátiš aj domov. Si ešte stále ako keby mysľou na tej skale? Rozmýšľaš o tom? Alebo je to kvázi, nepoviem, že uzavretá kapitola, pretože veľa o tom rozprávaš práve aj či v televíziách alebo v rádiách, ale predsa len už možno, že myslíš na nejakú ďalšiu výzvu, alebo si úplne vychutnávaš to, že vrátiš sa domov asi tam s tou svojou rodinou? No, tak keď som v danom momente s rodinou, tak úplne si vychutnávam ten prítomný moment, hej, že byť v ňom, hej, vnímať ho, násavať ho, pretože keď vidím svoju dcéru alebo svojich dvoch chalaňov, jak tam behajú a konečne ich mám, konečne môžem držať, cítiť proste to telo, tú hmotnosť v rukách a nielen vidieť niekde na fotografii, je úžasné, krásne. A tie dozvuky ešte chvíľu trvajú. To je super, to je akože myslím si, že každý to pozná z aj úplne iných disciplín, že to je paráda mať chvíľu ten pocit, že som nad vecou, nad tou slovenskou realitou a tak ďalej. Ale samozrejme, akože už som hodne pevne na nohách, to proste detská aj robota, aj klienti, aj všetko v realite bežného života, protesty okolo nás, to nás rýchlo vcucne späť. Súhlasíš s vetou, že horolezectvo je pre každého? Alebo nie? Ja si myslím, že je pre každého. Hej, každý si vie v ňom nájsť to svoje. Hej, to nemusí byť o tom zdolovať iba to najťažšie, že to je horolezectvo, keď je to extra ťažké. Veď môžeme si urobiť túru na Lomničak, alebo len do Lomnického sedla, čokoľvek. Akože každý má ten svoj pomyslený Everest. Dôležité je, ako to vieme do seba. Je pre každého, kto je vnímavý. A kto vie dostať tú prírodu do seba. Niekedy ma fascinuje to, ako niektorí lesy, horolesy pristupujú k výstupom iných
ako to komentujú, často možno, že aj kriticky, stretol si sa s niečím takým. Z toho tvojho rozprávania mám pocit, že to nerobíš, ale či naopak voči tebe bol možno niekto kritický, možno povedal, urobil by som to inak, urobil by som tak a tak. Ale nie je taká tá klasická analýza, ale skôr možno, že aj taká tá naša závisť klasická, že tak tebe sa niečo podarilo, ale mohlo sa ešte lepšie, alebo sa s tým nestretávaš? Ako úprimne, úplne osobne, akože tvárov veľa menej. Vtedy má človek pocit, že sme všetci super falsa partia, komunita, ale potom človek vidí samozrejme nejaké tie internetové diskusie, kde niekto vystúpi anonymne a tak ďalej. Našťastie nemám pocit, že u nás nejaká extrémna nevraživosť a neprajnosť, hej. Ale stále sme len ľudia, sme Slováci a každý má tú svoju vlastnú dávku prajnosti a závisti ako také inak nadstavenú, takže... Alebo keď som čítala ten tvoj siahodlhý status, potom návrate, bolo to naozaj také fakt, že hrejivé, pretože si to veľmi až tak, by som povedala, epicky opísal a mal si tam hrozné množstvo komentárov, aj práve zdieľaní veľmi pozitívnych. Je aj toto energia, ktorú dostávaš ako spätnú väzbu a takéto, že robíš to dobre a budeš v tom pokračovať? Lebo sú to samozrejme športové výkony, nebudeme sa vôbec o tom baviť, že lezectvo nie je športová záležitosť, ale či aj toto je pre teba takým hnacím motorom? Určite, ale ja si myslím, že nepotrebujem ten aplauz vonkajšieho sveta, tú vonkajšiu motiváciu k tomu, aby som robil to, čo robím a ako robím. Hej, že jednoducho to tak vnútorne cítim, ako niekedy možno, že som až moc otvorený a potom si dám to srdiečko, lebo predsa keď človek niekde v Islamabade je na hoteli a je konečne v klidku, tak je to jednoduché napísať a potom si až tak neuvedomí, aký to má vlastne dosah. Hej? Si tak povedala. A samozrejme, že som ja milo prekvapený za všetky tie pozitívne odozvy a tak ďalej. To, že sa tam viacerí ľudí pomalinky rozplakali, tak ty som vôbec neočakával. Hej? Takže, srdiečka tam lietali. Hej, srdiečka tam lietali a tak ďalej. Ja sa hrozne teším za chalaňou, hej? Že sme jednoducho odchádzali ako priatelia, že sme sa vrátili ako priatelia, to je tiež extrémne dôležité, lebo samozrejme, môže tam byť tá ponorková nemoc. U nás zvlášť, akože my sme mohli mať stanovú nemoc, obrazne povedané. Je tam extrémne veľa tých krízových a stresových situácií. A nehovorím, že to bolo vždy rúžové, to vonkoncom nie. Boli tam aj stresy, boli tam aj nejaké nedorozumenia a tak ďalej. Ale umenie je preniesť sa cez to, posunúť sa ďalej, vrátiť sa ako zdraví, vrátiť sa ako priatelia a keď je tam ešte ten vrchol, tak to už iba taký bonus čerešnička na torte. Vedieš si taký ten denníček a štatistiky, čo všetko si vyliezol, prípadne nevyliezol a či ti v hlave leží nejaký nedokončený výstup, kde by si sa možno rád vrátil? Ako kedy si zase viedol taký skalkarský denníček, ale s tým som prestal, úprimne povedané, akože ja som nie taký ten typ, ktorý moc veci rád kvantifikuje. Skôr by sa to tak povedal, že veci si nechám v sebe tak dozrieť a potom to tak nejak vnútorne cítim, že OK, tak toto chcem. A keď to tak vyzrieva, to je jak s tými expedíciami. A viete, akože svet nám ponúkal kopec nádherných miest. A keď to tak vnútorne cítim, že toto je to, čo skutočne chcem, tak potom si za tým idem. Takže nedá sa to, že si spisujem a odfajkávam zoznam nejaký wishlist a tak ďalej. Ono sa to môže aj meniť, samozrejme. Pre mňa je teraz nádherné, že mám trojročného syna a ten ide so mňou do Demenovskej doliny a že ho baví liezť a to je absolútna radosť, to je viacej ako vrchol Tranga. Že už zaučaš. Zaučam, keď ho to bude zatiaľ to extrémne baví, on pláče, keď ide zo skál alebo z umelé steny, že to chce zostať, tak ako jasné, že ako otec lezec som absolútne z toho nameko na prášky, hej, je to nádherné a to sa nedá kúpiť a to ani žiadna expedícia, ani žiaden úspech nikdy nebude môcť akože prekryť. Ale ako pre mňa dôležité, aby mal vzťah k prírode. A aby bol aspoň základne športovo zdatný. Či to bude lezenie, či bude pozorovať vtáky, alebo bude bežkovať lyžovatou, absolútne nechám na ňom. Hej? Ale určite chcem, aby bol dobrý človek, láskavý človek, a aby mal vzťah k prírode, lebo myslím si, že tá príroda nás k tomu učí. Jednak fascinujúma, že pochádzaš z Pezinka a rád lezieš. Je to v Pezinku toho veľa nenájdeme. Áno, Pezinok je veľmi smutný kraj na lezenie. Ako si sa k tomu vlastne dostala? Ten impuls prvý. Akože často spomínam, ja som si prečítal knižku Ivan Bajo, Smiech na lane. A je to taká ilustrovaná knižka, v princípe trošičku až infantilná, hej, ale všetko to pomedzi tie riadky, čo sa tam ja cítil, tak som mal pocit, že presne toto som ja. Že toto chcem našiel robiť. Hej, našiel som sa v tom totálne. A ja som predtým hrával 7 rokov tenis. Ako mal som vzťah k horám prostredníctvom turistiky, že sme veľa chodili na turistiku s otcom
ale to lezenie sa stalo, tak oni môžu ukážiť, že to je nebezpečné, čokoľvek a tak ďalej. Ale potom som si za tým vyslovený, že išiel sám. Boli to Tatry tej prvé, kde si tak nejak pričuchol k tomu? Ja som prvýkrát liezol na troch jazdcoch, čo je nad Zochovou chatou. Hej, tuto kúsoček pri Modre. No a sú to kremence, veľmi smutný lezecký materiál, to je akože nezrovna ideálna skala. A to som zobral spolužiaka zo základnej školy, od scoutov som si požičal také lano krátke, dokonca sa tam prvýkrát hneď spadlo nejakých 7 metrov, bo vôbec som nemal pojem o klasifikácii, obťažnosti, že toto je 3 pluska, toto je 4, myslel som si, že čím vyššie, tým ťažšie. A mal som dokonca takú naivnú predstavu, že ja som si myslel, že tam budem chodiť celé roky. Že to je proste ako ten tenisový kurz, že pokaždé tam zahrám úplne inú partiu. Nie? Až potom sa prišlo, OK, to vôbec nie je také, že jednoducho tam je tá cesta, tam má také chyty a potom sa začal objavovať Slovensko, neskôr Tatry, svet. Takže... Schválne ich spomínam, pretože v porovnaní napríklad s Alpami nekonkurujú výškou, ale je to tak, že preverujú mentálnu silu toho lesca? Naše Tatry jednoznačne. Ano. Čím to je? Je to... kvalitou skaly s možnosťami zaistenia. Napríklad žula, ktorá je v okolí Chamonix, okolí Mont Blancu, má obecnosti oveľa lepšie možnosti na zaistenie. Sú tam krajšie špáry, tá žula je kvalitnejšia. Samozrejme, keď sú tam severné steny, že rasov tie sú rozbité. Ale u nás v tých Vysokých Tatrách ten alpinizmus alebo toho rolozectva ako také, keď ideme niekde na sever do nejakého Rumaňaku, do Javorákov alebo čokoľvek, tak je to veľké umenie vôbec nájsť tam nejaké možnosti zaistenia. A toto všetko je mentálny tlak, ktorý nás tým pádom vie nielen po tej fyzickej stránke, ale aj po tej psychickej, aj tej zručnej posúvať dopredu. Preto nenadarmo slovenskí horolezci alebo československé minulosti vždy, keď došli do Alp alebo všade do sveta, tak dokázali vyliesť tie najväčšie petardy, lebo jednoducho to spomína každý, Zolo Demian, Jarik Stejskal, Orolin. Keď sme došli z Tatier, boli sme schopní všade všetko. Keby si mal dať na misku váh fyzično, psychično v lezení, percentuálne? No percentuálne ja som rád, keď je to vyvážené. Ako v dnešnej dobe, keď sú umelé steny, tie skalky sú veľmi dobre odistené už oproti tomu, čo ja som mal na začiatkoch. Je to groto fyzično. Hej? Tam ten mentálny aspekt až tak nie je. A ja som rád, keď je to trošku vyvážené. Z prozaického dôvodu, keď prekonáva sa fyzicky, samozrejme je tam tá radosť z posúvania tých hraníc. Ale ten mentálny aspekt sa trošku odsúva bokom. Hej? A prekonávanie aj to mentálneho, hej? Aspoň minimálne mne dopriať rovnaký pocit takého zadozučenia, uspokojenia a myslím si, že veľa ľudí by sa toho tak strašne nemalo báť, že skutočne by si mohli nájsť takú tú rovnováhu medzi tým športovým alebo tým mentálnym výkonom ako takým, lebo obidve nás vie krásne obohatiť. Kedy si mal najväčší strach? Tak ja mám strach stále. V podstate najväčší... Neviem ani, kedy som mal najväčší strach. Tých situácií je samozrejme veľa, veľa. Myslím si, že gro v zime vo Vysokých Tatrách, niekde v severe, keď sme liezli, lebo tam tie možnosti na zaistenie a zvlášť v zime sú dosť zlé. Takže vtedy sa treba hodne koncentrovať. Inak aj to umenie zaistiť sa v skale, to je nezaplatenie. Že je to tak, že naozaj dá sa to fakt naučiť, alebo musíš to mať aj trošku v tej krvi a mať preto ten cit. Pýtala som sa, že či to môže robiť každý, môjho názoru nie. Napríklad ja by som nemohla, aj práve kvôli tomu strachu, s ktorým vo výškach absolútne nedokážem pracovať. Uh-huh. Ale predsa len ten šiestý zmysel je dôležitý. Tak určite, že je dôležitý a pomáha, ale je to niečo, čo sa človek vie naučiť. Samozrejme, čím viacej má tej praxe, tak tým je zručnejší, hej, ale dá sa to naučiť. A ten šiestý zmysel, keď je to ako bonus, to je ako talent v športe, tak samozrejme, že to iba pomáha. Ale aj pre teba, už aj v Tatrách sú mnohé veľmi ľahké a veľmi dobre odistené cesty. Velický zub je extrémne populárny, akože tam je istenia na mraky. Tá. Tvoja pani je tiež z tohto prostredia horolezeckého, že je taká tolerantná, alebo ťa ale tak veľmi miluje, že ti dovolí si stále vlastne plniť ešte také tie chlapčenské sny? Moja pani nie je z horolezeckej rodiny a ani netušili možno, že nejaké takéto niečo existuje v takomto rozmere. My sme sa samozrejme spoznali pred x rokmi a tak ja už som vtedy liezol 15 rokov, takže ona už vedela
a do akého vzťahu a s kým ide. Napriek tomu do toho išla, napriek tomu mať. Ja to hovorím jednoducho, tak niekto celý život maluje, maliar, hej, proste, tak začne chodiť s maliarom, ktorý má 35 rokov alebo koľko, ktorý od tínedžerských časov maluje, všade človek dojde, vidí farby, obrazy, že to je jeho život, tým žije. A snažiť sa nejakým spôsobom toho človeka pretvárať, nebrať ho takým, aký je, tak je samozrejme akože akurát tak cez takú koncu. Áno, absolútne zbytočné. Budeme pomaly končiť, tak by som sa ťa rada opýtala, keď stále lezieš na tej vrcholi, či si sa niekedy ocitol aj na dne? To určite. Určite, ak to myslíme, že fyzicky vďaka gravitácii, tak... A aj životne myslím, že či aj toho lezectvo, a lezectvo ti pomáha v tom, že si odolnejší, otrkanejší v tých takých tých možno bežných situáciách, aj nebežných, pomáha ti to kvázi prežiť. Vnímam to určite, že áno. Ako to posilňuje jednoducho. To je ako keď vedem zdravý životný štýl a jednoducho. Poviem príklad, že nechlastám pravidelne v piatok, v sobotu, tak to sa všetko ako postupne odzrkadluje. Ako sa neustále v tom horolezectve snažím vysporiadavať s nejakými problémami a prekážkami, tak pevne verím, že vedome, nevedome ma to posúva ako človeka vpred. Takže určite som vďaka tomu lepší, nakoľko to neviem zhodnotiť, a verím tomu, že by som bol slabší jedinec, keby som neliezol. Ešte v skratke, ak sa dá, stav súčasného slovenského horolezectva. Ja si myslím, že máme aj týchto mladých chalaňov, aj tú generáciu, ktorá má možnosť robiť svetové výstupy naďalej a ešte v lepšom štýle, forme, kvalite. Je to už dané tým, že jednoducho tie možnosti tých umelých stien sú už porovnateľné so svetom. Aj máme tu na veľké umelé steny, máme tu na kvalitné bodrovky, takže tie detské už môžu začínať vo veľmi mladom veku. Hej. Tomáš tušne začínal, keď mal 6 rokov, Mišo tiež veľmi mladý. Hej. A samozrejme, to už je ten perfektný fyzický základ na to, že oni potom, keď lezú na tie skáka, tak sú niekde úplne inde a začínajú úplne inde vo veku okolo, dajme tomu 18 rokov, ako my sme v 18 rokov boli radi, že sme liezli sedmičku na Pajštúne a títo chalani, že v 18 rokoch chodili pravidelne do Španielska. Takže tie možnosti majú niekde inde. Áno, a záprs niekde zavesený ideálne. Záprs zavesený, presne tak. Takže fyzicky, tréningovo, táto tie možnosti majú. Máme tu na tie Tatry, ten slovenský horolezecký spolk napriek tým obmedzeným finančným možnostiam sa snaží vyťažiť z toho minima maximum, hej. A myslím si, že skutočne dobrého lesca, nemusí to byť horolezec, akýkoľvek lesec, keď chce, tak to dokáže vo svetovom formáte robiť aj na Slovensku, zo Slovenska a za seba. Martin, ďakujem ti za zážitky, za čas a aj za tvoj veľmi príjemný hlas, že si tu bol dnes so mnou a trošku sme sa obhliadli a porozprávali o minulosti. Verím, že tá budúcnosť bude ešte krajšia, tak hlavne krásne ešte zážitky, mnohé výstupy a mnohé šťastné návraty. Martin Krasiansky bol môjim hosťom. Ďakujem za návštevu. Ďakujem pekne.